V polovici septembra začalo pre všetkých milovníkov prírody jedno z najkrajších období roka. Nastal čas kráľov našich hôr. Pod vplyvom testosterónu sa doteraz opatrné jelene preháňajú po otvorených lúkach a ohlasujú sa svojimi hromovými hlasmi. Tak ako tisícky rokov predtým, aj teraz nastal čas odovzdať gény pre ďalšiu generáciu. Podarí sa to iba tým najsilnejším. To sú odveké zákony prírody. Keďže lane bývajú ruinné len pár dní a času je málo, to viditeľne dáva zabrať nejednému pánovi háremu. Ich atletické postavy svedčia o náročnom období, počas ktorého jelene nabehajú množstvo kilometrov a môžu stratiť až tretinu svojej hmotnosti. Dokonca až tak, že na konci tohto náročného obdobia jelene vyzerajú vyčerpane a o pár rokov staršie. Pozývam vás spolu so mnou nazrieť do zákulisia zo života týchto nádherných a majestátnych tvorov. Pozorovaním a filmovaním jelenej zvery som strávil viac ako 2 týždne. Striedal som 3 lokality, nachádzajúce sa v čarokrásnej prírode Turčianskej kotliny. Začiatky pozorovania však vôbec neboli jednoduché. Veľký vplyv na ruju malo počasie. Kvôli vysokým teplotám zver vychádzala na lúky až po zotmení a skoro ráno zachádzala do chladu lesa ešte pred východom slnka. Posledný týždeň sa však karta obratila a vrchol ruje prebiehala aj počas denného svetla. Podarilo sa mi tak zachytiť množstvo skvelých momentov a záberov, veď posúďte sami. Je po obede a na jednu z lokalít sa presúvam cez menší lesy. Častokrát už v ňom bolo veľmi živo. Inak tomu nie je ani dnes. Počuli ste to? Nedaleko odo mňa zamrčal jeleň. Skúsime sa na neho pozrieť.
Po náročnej noci odpočíval v tieni lesa. Teraz sa už zodvihol, odišiel za svojimi ďalšími povinnosťami. Som rád, že som ho nevyrušil a môžem spokojne pokračovať na vytipované miesto. Po pár metroch sa ozýva ďalší pánko. Odhadujem, že je hneď na začiatku luky, presne v mieste, odkiaľ potrebujem výjsť z lesa. Už som od neho celkom blízko, tak musím opatrne našľapovať, aby som nestúpil na nejaký konár a nevyplašil ho. Hlas jelenia sa pomaly vzdialuje, až úplne mizne v diaľke. Nakoniec sa mi ho podarilo zazrieť tesne pred tým, než mizol v hustom poraste. Nevidím žiaden ďalší pohyb, a tak môžem pokračovať. Prichádzam na miesto a maskujem sa medzi stromami. Kvôli vysokému a ťahnúcemu sa horizontu budem musieť fotiť postojačky. Pri fotení vysokej zvery je dôležité mať dobrý vietor a minimalizovať váš pohyb. Hlavne si treba dať pozor na lane. Tie vás môžu odhaliť najskôr. Jelene sú až príliš zanepráznené odháňaním svojich sokov, kontrolou a oplodňovaním rujných jeleníc. Na druhej strane lúky vyšli dvaja králi. Jeden tmavý ako noc a druhý svetlejší v typickom jeleňom odtieni. Vyzerajú byť rovnako silní a vzájomné premeriavanie nestačí. Dochádza k súboju, bitka.
Občas sa zdá, ako by bojovalo dobro so zlom. Ide o veľa. Súboj na život a na smrť. A len víťaz má právo odovzdať svoj genofond. Prvýkrát mám možnosť pozorovať súboj jeleňov takto v priamom prenose. Je to neskutočný zážitok. Jelene divadlo prebiehalo v diaľke aj v mojej tesnej blízkosti až do úplnej tmy a bude pokračovať počas celej noci. Teším sa hlavne, že o mne celý čas netušili a že som ich nevyrušil. Najkrajšie zábery vznikajú práve takto, keď o vás zver nevie a správa sa úplne prirodzene. Dúfam, že sa vám tento zostrih a jeden večer z jeleniej ruje páčil. Na záver si ešte pozrite fotočky, ktoré sa počas tohto obdobia podarilo urobiť. Vidíme sa pri ďalšom videu z našej divokej prírody. Thank you.